Vražda novinára, najväčšie demonstrácie od dnešnej revolúcie a pád vlády. To, čo sa na Slovensku udialo za uplynulého pol roka, navždy vstúpi do našich moderných dejín. Kde sme sa ocitli a kam máme teraz namierané? Robia politici to, čo od nich očakávame, alebo iba hovoria to, čo od nich chceme počuť? Som Martin Strýžinec, pozdravujem vás na celé Slovensko, je opäť minút 12. Dnešnú reláciu začíname výrokmi z predchádzajúcich mesiacov, na ktoré sme možno už aj zabudli, alebo práve naopak, na ktoré nikdy nezabudneme. Garantujem, že keby sa preukázalo náhodou naozaj to, že tento skutok bol spáchaný v súvislosti s prácou pána nebohého novinára a jeho družky, tak ja to rozputám peklo, to vám to sľubujem. Peklo také, že sa urobí všetko preto dotla, aby sa to objasnilo. Táto odmena je určená človeku, ktorý naberie odvahu, ak má informácie, a príde na políciu alebo iným spôsobom oznámi, že vie niečo o tomto trestnom čine. Chcela by som poprosiť médiá aj všetkých ľudí na Slovensku, proste všetkých, že toto nenechali tak. Ja neverím ani Ficovi, ani Kaliňakovi, ani Gašparovi. Bez dôvery sa táto funkcia nedá vykonávať. Toto, týchto vašich 10 rokov, to bola jedna veľká párty pre vás. Ale tá lajna sa skončila. Je na konci, pán Kaliňák. Vy ste na konci. Vy ste skončili. Jednou z vecí, ako naplniť svoj mandát, je, aby som urobil všetko preto, aby stabilita na Slovensku ostala zachovaná. Aj preto som sa rozhodol, že na funkciu podpredsedu vlády a ministra vnútra rezignujem. Pýtam sa, prečo hlava štátu Slovenskej republiky išiel na súkromnú pôdu k človeku, ktorý má veľmi pochybné meno. A ten človek sa volá pán Sereš. Je tu pokus v tomto štáte o totálnu destabilizáciu. Myslím, že pán predseda vlády by mal pozbierať v sebe taký ten zvyšok tej politickej dôstojnosti a venovať sa tomu, čo našu krajinu trápi a neodváčať od témy. To najdôležitejšie, na čo musíme pracovať hneď, teraz a preto od zajtra tieto moje jednania začnú, je vyviesť našu krajinu z tejto krízy a vrátiť dôveru ľudí v štát. Neskončí to náhodou tak, že budete premiérom? Pán redaktor, to už viete. Ja netúžim byť takýmto premiérom, netúžim po žiadnej inej funkcii. Som pripravený už zajtra podať demisiu a predstaviť pánovi prezidentovi kandidáta strany Smer sociálna demokracia na post predsedu vlády. Ja osobne, ako aj pani ministerky a páni ministri novej vlády, urobia všetko preto, aby Slovenská republika napredovala, aby Slovenská republika bola úspešnou krajinou, aby Slovensko bolo dobrým miestom na život. Dámy a páni, ja sa vôbec s vami nelúčim. Ako predseda najsilnejšej politickej strany Smer sociálna demokracia budem samozrejme súčasťou koaličnej rady. Moja úloha bude držať chrbát novému predsedovi vlády. Dnešné vydanie o 5 minút 12 je špeciálne, čo sa týka zostavy hostí. Naposledy sa niečo také v štúdiu STV stalo v januári 2011. Dnes znova traja ústavní činitelia pri jednom stole. V jednej debate vítam prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku. Pekný deň vám želám. Dobrý deň, prajem. Predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Andreja Danka, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A predsedu vlády Slovenskej republiky Petra Pellegriniho. Pekný deň. Ďakujem, že ste prijali pozvanie, páni. Podotýkam, že dnešnú reláciu pre nabitý pracovný program našich hostí nahrávame mimoriadne v stredu popoludní, takže v nedeľu ju budete sledovať zo záznamu, respektíve sledujete zo záznamu. Urobili sme takú rekapituláciu toho, čo odznelo. Niektoré tie výroky naozaj už aj zľudoveli, dá sa povedať. Vy, pán prezident, ste hovorili často, že nestačí len vymeniť vládu, ale treba zmeniť štýl vládnutia. Je Slovensko lepšie správanou krajinou teraz, ako treba vo februári 2018? Tak najskôr mi dovolte poďakovať sa za zorganizovanie vôbec tohto stretnutia a tejto diskusie. Ja som veľmi rád, že aj s pánom predsedom parlamentu, aj s pánom predsedom vlády máme veľmi dobrú spoluprácu a veľmi oceňujem aj našu vzájomnú komunikáciu. Takže som veľmi privítal toto aj túto dnešnú diskusiu. Čo sa týka samotného môjho výroku, že treba nestačí vymeniť vládu, ale treba zmeniť štýl vládnutia. Pán predseda vlády má za sebou zatiaľ relatívne krátke obdobie. Má za sebou krátke obdobie
Čo som skutočne ocenil, je jeho prístup ku komunikácii s verejnosťou, pretože veľmi distingovane, slušne diskutuje a rozoberá problémy, ktoré našu krajinu trápia. My všetci, traja, tak ako tu sedíme, spoločne chceme vrátiť dôveru ľudí v štát. Kroky, ktoré sa teraz dejú, to je skutočne teraz na hlbšiu diskusiu, či dokážeme dostatočne citlivo, dostatočne poctivo pomenúvať, čo ľudí skutočne trápi a či k tomu dávame aj kroky, ktoré túto nedôveru ľudí v štát odburávajú. Pán premiér, vy ste povedali, že nepotrebujete 100 dní, že tá vláda viac menej nadväzuje na tú predošlú a treba začať robiť od prvého momentu, treba ísť na 100%. Čo považujete za tie takmer 3 mesiace alebo takmer 100 dní za najväčší úspech vášho kabinetu? Môžem vás uistiť, že tie slová aj platia, čo som povedal. A tá práca je naozaj veľmi intenzívna od prvého dňa. Ja sa snažím naozaj obsiahnuť celý ten komplex problémov, ktoré sa dennodenne vynárajú a ktoré prichádzajú na stôl veľmi intenzívne. Musím komunikovať s jednotlivými kolegami vo vláde, ktorí riadia naozaj obrovské a rozsiahle rezorty. To vôbec nie je jednoduché. A naozaj tomu dávam celého človeka, oddávam tomu komplet celý svoj čas, ktorý mám k dispozícii a chcem naplniť ten sľub, ktorý som povedal, že budem robiť všetko preto, aby Slovenská republika, tak ako bolo uvedené v tom úvodnom videu, bola dobrým miestom na život. Za tých 100 dní, samozrejme, to utieklo ako voda. Ja som si ani neuvedomil, že už je to toľko. Mne sa zdá, že som sa stal predsedom 3 mesiace, čiže vládou, vládou pred chvíľkou, ale stalo sa mnoho vecí, ktoré sme urobili, mnoho opatrení, mnoho nových zákonov, ktoré sme predložili. Predstavili sme nejaké budúce opatrenia pre túto vládu. No a samozrejme sa snažíme vysporiadavať aj s tou minulosťou, aj keď ja nie som tá osoba, ktorá sa rada vracia do minulosti. Pretože to môžeme sa tam vrátiť, aby sme sa z nej poučili, ale pre budúcnosť krajiny treba pozerať dopredu a nie dozadu. Takže medzi tým sa naozaj riešia veci. Vedzte, že došlo k výmene aj na ďalších postoch vláde, už po mojom vymenovaní. Samotné vymenovanie vlády, to nebol jednoduchý proces. S pánom prezidentom sme mali ťažké rokovania, musím povedať. Chcem oceniť veľmi konštruktívny prístup pána predsedu parlamentu, ktorý v rámci ústavných pravidiel vytváral prostredie tak, aby nakoniec došlo k naplneniu našich zákonov a všetko sme zvládli tak, ako sa v civilizovanej krajine zvládnuť má. Ale skôr pred nami stojí ešte obrovské množstvo práce. Vidíte, že musíme riešiť situáciu v jednotlivých rezortoch. Robí polícia maximum, aby vyšetrila vraždu. Samozrejme, je to veľmi komplikované. Vidíte, že aj ten toľko kritizovaný 1 milión eur nezmotivoval nikoho, kto by mohol vniesť viacej svetla do tohto prípadu, ani za tú potenciálnu odmenu 1 milión. Nech už tá prezentácia, niekto bol za, niekto bol proti. Stále tie týmy pracujú, sú zapojené medzinárodné zložky, naozaj sú vytvorené maximálne prostriedky. Všetci traja, ako tu sedíme, by sme si želali, keby sme hneď dnes alebo zajtra vedeli. To bol páchateľ, prečo sa to stalo. Ak to je ale jedna z najväčších priorít, to vyšetrovanie a dozvedieť sa tú pravdu, zodpovedajú tomu výsledky? No, ja budem mať to stretnutie s policajným prezidentom novým a s predstaviteľmi prokuratúry, ak nám to čas ešte dovolí, do letných prázdnin, kedy sa chcem informovať. Pre mňa ako predsedu vlády je veľmi ťažké sa informovať o priebehu vyšetrovania, pretože nemám právo, aby som mohol vstúpiť vôbec do celého procesu. Dokonca nemôžem vedieť ani detaily samotné, preto sa chcem opäť uistiť len po tej technickej stránke, či všetko v poriadku, viete. Zoberte si, keď zavraždili bývalého ústavného sudcu a ústavného právnika Ernesta Valka, ktorý takisto bol zavraždený vo svojom rodinnom dome a po koľkých rokoch sa podarilo vypátrať jeho vraha, aj keď to vyšetrovanie za ministrovania ministra Lipšica, myslím, bolo tiež intenzívne. Nepodarilo sa mu nájsť páchateľa. A podarilo sa nám odhaliť páchateľa až teraz, počas našej vlády, za nejakých okolností. Takže ja si myslím a som presvedčený, že polícia má k dispozícii všetky prostriedky, aby sa tak stalo. A niekedy je to vecou náhody, niekedy je to vecou nejakého objavenia, nejakého dodatočného dôkazu, alebo odvážna výpoveď niekoho, kto by mohol viac svetla vniesť do tohto prípadu. Takže z pohľadu štátu je zabezpečená absolútna súčinnosť všetkých zložiek a ja chcem všetkých občanov tejto krajiny uistiť, že polícia neurobi žiadne úkony, ktoré by mali zabrániť vyšetreniu tejto vraždy a nikto nemá právo do tohto procesu takýmto negatívnym spôsobom vstupovať. Udialo sa množstvo zmien. Vy, pán predseda, ste mali najskôr aj
taký pocit, že možno Peter Pellegrini nebude v ľahkej pozícii. Hovorili ste, že vám to pripomína situáciu s Ivetou Radičovou. Kto je pre vás teda tým kľúčovým partnerom po zmene koaličných pomerov? Pozrite sa, sme tu dnes ako ústavní činitelia a v otázke vzťahu Národnej rady a otázke vlády je prvým partnerom pre mňa predseda vlády Slovenskej republiky a otázke vo vzťahu k prezidentskej kancelárii, pokiaľ schválime legislatívne návrhy, je partnerom prezident Slovenskej republiky. Druhá stránka fungovania vlády je otázka koaličnej spolupráce, kde je prirodzené, že pán predseda vlády je podpredsedom Smeru SD a takisto má svoju stranickú hierarchiu, ale myslím si, že tá otázka nestojí na tak, ako ste ju položili. Každý máme určitú úlohu pri riadení štátu, kedy sa musíme odosobniť od stranických pozícií a vykonávať to s najlepším vedomím a svedomím. Predseda vlády je koordinátorom a tým hlavným človekom pri riadení vlády, aj pri usmerňovaní ministrov, aj pri riešení problémov, ktoré vznikajú. Samozrejme, naša legislatíva ani zákony nepoznajú inštitút koaličnej rady, ale vieme, že tento inštitút funguje. Takmer na každej je aj predseda vlády, pretože neexistuje, aby veci, ktoré sa prejednávajú, o nich informáciu nemal. Ak sú to vnútorné veci týkajúce sa Národnej rady, tak samozrejme nebudeme si vybíjať čas stretnutiami, ale tá spolupráca funguje. Čo je veľmi dôležité, a to je otázka zodpovednosti za riadenie štát, treba rozlišovať stranické pozície a otázku riadenia štátu a pozície, funkcie, ktoré zastávame. Ja si myslím, že v zahraničí, bez ohľadu na to, čo sa rozpráva doma, sme všetci traja jednotní. Naozaj môžu byť individuálne rozdiely v niektorých otázkach. Ja som aj dnes sedel zodpovedne s pánom ministrom Lajčákom pri otázke mojej návštevy v Jeruzaleme, pretože takisto môžu vzniknúť rôzne pohľady. Koordinujeme tieto veci a čo je dôležité je to, že je tu koalícia, ktorá má nadpolovičnú väčšinu a je nejakou alternatívou pre vládnutie. Otázka do budúcna je, že vzťah koalície a opozície, čo je vážna otázka pre riadenie štátu, pretože sa mi veľmi zle pozerá, ak sa ľudia z SNS nedôstojne správajú k hlave štátu v Národnej rade a rastú im percentá. Pretože z celého toho hašterenia kriminalizácie spoločnosti ťažia práve hlasy vzdoru a emócie, ktoré by v politike byť nemali. Ja za hlas vzdoru považujem aj Olano, aj Kolára, aj SNS. No a potom tu máme ale na stole množstvo nevyriešených problémov, ktoré ste aj vyspomínali. Dnes sme konfrontovaní, podotýkam teda, že hovorím o strede tohto týždňa, s protestom poľnohospodárov. Ako si tu počína z vášho pohľadu vláda? Ako si počína vaša nominantka na ministerstva? Problém poľnohospodárstva je dlhodobý problém. On nevznikol včera. Jednak si treba pozrieť na právne problémy, ktoré sú ešte od čias Márie Terezie. A problémom Slovenska je, že sú parcely veľmi rozdrobené. Je takisto nejasná možnosť riešenia predkupných práv. A potom je otázka užívania parcel. Slovensko zanedbalo strašne veľa svojich povinností pri vstupe do Európskej únie. Ja som veľmi rád, že sa podarilo, myslím, pred rokom schváliť novelu ústavy, kde sme pôdu dostali do strategickej ochrany štátu, ktorú podpísal aj prezident Slovenskej republiky. A tou druhou vecou je, aby tí, ktorí konajú podvodne, aby samozrejme sa nedostávali k dotáciám. Musím povedať, ale ak sa pozriem na škodovosť pri takých veciach, ktoré vzbudili záujem a jednoducho boli napadané, je Slovensko jeden zo vzorových štátov pri poskytovaní dotácií. Myslím si, že je veľmi dôležité, že má za sebou stretnutie ministerka aj s generálnym prokurátorom, kde si dojasnili všetky procesy a postupy. Ale chcel by som povedať, že treba znova pozrieť aj na individuálne, na farmárov, ktorí štrajkujú. Máme za sebou veľmi dobrý zákon, ktorý dnes umožňuje práve týmto malým farmárom sa dostať k pôde a užívaniu, pretože zákon o poľnohospodárskom nájme pôdy je strategickým zákonom a prvýkrát umožní aj malým farmárom sa dostať k užívaniu pôdu, čo je problém tých, ktorí sú dnes v Bratislave. Druhá vec je taká, že ja som uvítal napríklad dnes, myslím, že to bola rada potravinárov a pôdohospodárov, neviem presne ten názov, ktorí povedali, že áno, vnímajú túto aktivitu, ale že strategické je, aby sa nastavila systémová podpora pôdohospodárstva. Slovensko má určitý handicap z otázky dotácií oproti farmárom v iných európskych štátoch.
V každom štáte je nespokojnosť farmárov, je to prirodzená vec. Ale tu sa splietajú strašne veľa osobných problémov, ktoré musí vyriešiť súdy, prokuratúra. Prepáčte, že vám do toho takto vstúpim, ale ak sa niekto vydá na niekoľko 100-kilometrovú cestu na traktore naprieč Slovenskom, tak asi nemá motiváciu, že by chcel robiť nejaký nový rekord, ale asi chce upozoriť na problémy. Oni na tých traktoroch mali napísané, že polícia nechráni farmárov, PPA ignoruje súdne rozhodnutia, polícia nepomáha, nechráni vlastníkov pozemkov, ktorí podávajú trestné oznámenia na neoprávnené užívanie cudzej veci, radšej odmietnú, zamietnú, prerušia. Dva roky vás prosíme o pomoc, nepomohli ste. Odkaz ministerky APK. Mám úctu samozrejme k každému, kto takto prejavuje svoju voľu. Po druhé, aj to je skupina ľudí, ktorí jedni trestné podali, na druhého trestné podané je. Ja neviem zabezpečiť čarovným prútikom na ministerstve pôdohospodárstva cez ministerku, aby všetky problémy sa vyriešili. Čo je ale dôležité, že sa o tých veciach diskutuje. Nebudem sa teraz baviť, že sú tu aj niektoré traktory malých farmárov, ktoré sú používané na veľkých farmách. A že je to naozaj niekedy aj politické zneužívané, čo chcem vystrihať, pretože aj vražda novinára bola politicky zneužívaná. Ani takéto problémy sa nemôžu zneužívať. Ale keď sme si aj vyčíslili problémy a škody, ktoré vznikajú pri tých podvodných dotáciách, Slovensko je dnes vzorovo transparentné pri čerpaní týchto dotácií. My sa musíme zaujímať s vládou o to, aby sme riešili problémy pôdohospodárov. To je fond na krytie strát pri živelných udalostiach. Musíme nájsť oveľa väčšie zdroje na zelenú naftu. A vážna otázka spoločenská bude aj postoj potravinárov alebo postoj štátu k obchodným reťazcom. My sme nič neurobili preto, aby obchodné reťazce oveľa viac zalistovávali slovenské produkty a tam bude naozaj veľká diskusia, akým spôsobom ich dostať do laty, pretože oni práve nepomáhajú rozvoju miestneho potravinárstva. My sme sa snažili vytvoriť určité pulty regionálnych produktov, ktoré sú celkom úspešné, ale vzniká tu aj otázka naozaj takej šikany našich pôdohospodárov a potravinárov, ale oveľa väčšia podpora štátu musí prísť. Ale ak padne minister akýkoľvek, neznamená to, že vyriešite systém. Ja teraz nechcem tých ľudí akéhokoľvek, ktorí tu sú, hodnotiť z hľadiska ich postojov a názorov. Myslím si, že sa stretnú s ministerkou, stretli sa už s pánom prezidentom. Ani jeden nemáme tú moc, že dnes tie problémy stretli, vyriešime. A napriek tomu, ale hovoria, ale že zatiaľ sa neplne žiadne z ich požiadaviek. Kľúčové je vytvorenie špecializovaného vyšetrovacieho týmu. Ten myslím, že by mal aj vzniknúť. Môžem potvrdiť, že dnes som na rokovanie vlády oznámil, že existuje špeciálny tým zložený z policajtov a prokurátorov, dokonca z iných okresov, ako tam, kde tieto problémy sú, aby nemohlo dôjsť k ovplyvňovaniu. A idú preveriť všetky tieto problémy, ktoré sú avizované zo strany poľnohospodárov. To znamená, bolo rázne konanie v tejto oblasti a ja som veľmi rád, že budeme mať na stole inventúru a budeme vedieť naozaj, ktorý článok zlyhal. Či to bola polícia v danom okrese, alebo to bola prokuratúra, alebo súd, alebo niekto iný. Pretože musím potvrdiť slova pána predsedu Národnej rady, nie všetko je v rukách samotného ministerstva pôdohospodárstva. Ja chcem oceniť aj dnešnú reakciu pani podpredsedničky vlády. Po dohode so mnou zrušila svoj zahraničný program, pretože mala vážne rokovania v Českej republike. Otočila celú kolónu a vrátila sa naspäť na Slovensko, aby mohla dnes po obednejších hodinách rokovať s predstaviteľmi týchto malých farmárov. A áno, ja mám... A stretnete sa s nimi aj vy ešte do konca týždňa, pán? Ja som sa dohodol, že sa s nimi najprv stretne pani vicepremiérka a ministerka pôdohospodárstva, ktoré kompetencii celý ten rezort je. Ja si myslím, že to je to najodbornejšie miesto, kde sa má za rokovacím stolom rokovať. A na základe toho, ako bude vidieť sa vyvíja celá tá debata a či je povedz potrebný zásah predsedu vlády alebo nie, pretože pani podpredsednička vlády je fundovaná osoba, ktorá vie, čo má na rezorte robiť. A tých opatrení, ktoré sa urobili, je obrovské množstvo. A tiež si nemyslím, že je správne paušalizovať a povedať, nič sa neudialo, nepomohli ste nám, nie. Napríklad veci, ktoré sa možno udiali v roku 14, 15, neviem kedy. Už v roku 2017 by sa ani stať nemohli a v roku 2018 už vôbec nie, pretože sa zmenili legislatívy, predpisy, kontrolné mechanizmy a tak ďalej. Takže áno, a pripomínam, a pán predseda parlamentu povedal správne, a ja mám na stole stanovisko komory pôdohospodárskych a potravinárskych samospráv, kde sú zlúčená poľnohospodárska komora, asociácia potravinárov, vlastníkov pôdy a tak ďalej, ktorí dokonca v tom stanovisku tvrdia, že sa nestotožňujú s takýmito formami štrajku. Samozrejme, rešpektujú,
ale hovoria, že treba diskutovať za odborným stolom. A jeden z prvých počinov po nástupe mojom na post predsedu vlády bolo, že pani podpredsednička vlády vycestovala do Košíc na to stretnutie, kde diskutovala s nimi. Najlepšie. Ale následne sme my na úrade vlády za mojej účasti stretli sa s oficiálnymi samosprávnymi organizáciami pôdohospodárov, lebo viete, my si musíme uvedomiť jednu vec. My ako vláda, alebo ja ako predseda vlády, ja samozrejme sa mile rád stretnem s každým jedným človekom, ktorý má záujem o stretnutie so mnou. Ale tých stretnutí a žiadostí je toľko, že to sa nedá ani fyzicky nejakým spôsobom zvládnuť. A preto ja musím mať istotu, že ak sa mám s niekým stretnúť a odborne riešiť problém, musí to byť naozaj zástupca relevantnej komory, asociácie alebo nejakého zoskupenia. Pretože viete, dnes máme skupinu, dneska je také moderné, hneď vznikne iniciatíva, dá si názov, je to lokálna nejaká skupina. No ale takýchto iniciatív v tej istej oblasti môže vzniknúť 250. No a s kým sa už potom ten predseda vlády alebo prezident má stretnúť? Tak ale sú to malí farmári, ktorí majú problém. Ale oni sú aj v tej komore, v ktorej sú, to nie sú len veľkí. A my prosím, nedovolme robiť na Slovensku akoby súboj veľkých farmárov, malých farmárov. Slovensko má nejakú tradíciu poľnohospodársku. A čo sa týka malých farmárov, o nich povedal pán predseda parlamentu už viac. Ale počas tých prvých 100 dní som veľmi rád, že vláda pod môjim vedením už rokovala niekoľkokrát na rôznych častiach východného a južného Slovenska v rámci výjazdových rokovaní. A musím povedať, že vždy súčasťou toho materiálu je aj prehľad, aké projekty boli podporené v danom regióne. V každom okrese by ste našli desiatky mladých, malých farmárov, ktorým išli značné zdroje z európskych peňazí na podporu založenia chovu dobytka, podporu ovocinárstva, ja neviem, čo pestovania zeleniny. To sú naozaj veci, kde prúdia reálne veľké milióny eur do nášho poľnohospodárstva. A preto ja musím ako predseda vlády odmietnúť, aby sme paušalizovali tú situáciu tak, že v rezorte poľnohospodárstva je teraz kríza, dobre, nič nefunguje. Nekončíte peniaze u špekulantov. No, pozrite sa. Na druhej strane sa stane, tá chybovosť nejaká tu je, ale my musíme fungovať spôsobom, ak špekulant nejaký sa pokúsi zdroje zneužiť, musíme ho identifikovať, dokázať mu vinu, zavrieť do basy. A prečo sme doteraz tak nefungovali? Pozrite, ja môžem sa vyjadriť len od toho momentu, od ktorého nejaké informácie mám. 3 minúty potom, ako som dostal v parlamente dôveru poslancov Národnej rady, som vo foaje Národnej rady povedal, mňa nezaujíma, či na východe Slovenska je pani alebo nepani nejakým spôsobom členka, nečlenka niektorej zo strán alebo našej strany Smer sociálna demokracia. Ak sa preukáže, že konala nepoctivo, pre mňa platí vždy, padni komu padni, potrestať príslušne tak, ako treba v rámci zákonov a zamedziť takémuto konaniu. A musí to byť veľká výstraha pre všetkých tých ďalších. Viete, aj na DPH sme mali kopec podvodov. A keď som nastúpil za štátneho tajomníka, ja s Petrom Kažimírom sme pripravovali tie prvé zásadné opatrenia na boj proti daňovým podvodom. A postupne sme ich vykynožili a tie vratky DPH dnes už nie je možné tak ľahko získavať, ako tomu sa dialo predtým. A to nebolo tým, že by neboli konali politici, ale niečo. Ale ten systém jednoducho vedel využívať určité medzery a keď ich identifikujete, potom ich treba zaplátať. A toto je tiež ten prípad. Objavili sa zvláštne formy, o ktorých my sme ani nepredpokladali, že vôbec niekto môže zneužívať tieto dotácie. No pre mňa to bola nová informácia, že si vôbec na to niekto trúfne takýmto hanebným spôsobom brať peniaze na úkor iných poctivých farmárov. Ako náhle sa to zistilo, príjmeme opatrenia. Tie mnohé z opatrení, ktoré sú dokonca v košickej výzve, čiastočne sú už plnené a čiastočne z nich už pani ministerka aj urobila a o ďalších musíme rokovať, ale prepáčte, to sa fakt nedá robiť na ulici, že sa posadíme okolo troch balíkov slamy, či aký bol návrh, že mám ísť niekde na námestie a tam si sadnú na slamu a tam máme rokovať. Veď predsa máme rokovacie stoly odborníkov, sekčných riaditeľov, to musí byť debata na úrovni, to nemôžeme z toho robiť cirkus Humberto, len aby to dobre vyzeralo v správach na kamerách. Ďakujem, pán premiér. Pán prezident teraz dostane priestor. Vy ste sa s tými farmármi dnes stretli. V správe o stave republiky ste hovorili, že vás prekvapuje, že ani presvedčivé odhalenie nedokázali zmeniť status quo v týchto inštitúciách, teda v poľnohospodárskej platobnej agentúre. A neviem, či je to ľahostajnosť, alebo je to úmysel. Čo si myslíte po stretnutí s farmármi, pán prezident? Tak v prvom rade ten problém pôdohospodárstva je trošku zložitejší a komplexnejší. Slovensko patrí medzi krajiny spolu s Írskom, ktoré sú najrurálnejšie. To znamená, najväčší počet našich obyvateľov z pohľadu Európskej únie žije v dedinkách a na vidieku. Napriek tomu, že sme takto rurálnou krajinou, tak naša zamestnanosť v poľnohospodárstve sa blíži ku 2%, 2% niečo. Priemer v Európskej únii je skoro 5%. Takže je tu obrovský paradox medzi tým, že máme
obrovské množstvo ľudí žijúcich na vidieku, ale nevieme im vytvoriť prácu. Dávame podstatne menej práce, ako je to v Európskej únie. V Poľsku je to viac ako 10%. Viac ako 10% ľudí pracuje v poľnohospodárstve. Potom prídeme na vidiek, ja chodím po výjazdoch po celom Slovensku, prídete na vidiek, prídete do malej dedinky a ľudia sa sťažujú, že tam nie je práca. Keď sa spýtate, čo pracovali, kde pracovali, no v minulosti pracovali v poľnohospodárstve, ale dnes nepracujú. Takže toto je ten dlhodobý vlekli a to určite nie je problém predsedu vlády, ktorý teraz skutočne má za sebou 100 dní. Ale toto je dlhodobo vleklý problém, ktorý žiaľ spôsobuje to, že sa u nás na vidieku žiaľ nežije dobre a ľahko. Nežije. Buď ľudia vycestujú a odcestujú pred za prácou, alebo tam tú prácu nemajú. To je prvý problém. Druhý, ktorý aj dnes som si vypočul od farmárov, ktorí to, pre mňa tieto príbehy týchto jednotlivcov sú veľmi dôležité tých ľudí počuť. Lebo keď si vypočujete, ako bol niekto zbitý, ako polícia povedala, že nebude vyšetrovať, keď počujete, ako keď generálny prokurátor sa potom vyjadrí, že skutočne nám zlyháva štát vo vymáhaní práva, tak tá situácia je zlá a je zlá dlhodobo. A preto ja oceňujem, že vláda už teraz koná, že prijala prvé kroky. Len treba nám skutočne konať veľmi rýchlo a veľmi, povedal by som aj citlivo, aby sme s tými ľuďmi rozprávali, aby tak, ako povedal pán predseda parlamentu, aby tá obrovská, ale tá, medzi nimi je obrovský, taká zlosť a hnev, že roky hovoria o tom, ako sa kradne, ako tie subvencie idú ľuďom, ktorí by ich vôbec nemali dávať, tak v nich je obrovská zloba, sklamanie. A potom sa nám presne stane to, že sa nám utekajú vo voľbách extrémistom a podobne. Takže potrebujeme tri veci. Spraviť poriadok, a nech právo platí aj na vidieku. Potrebujeme peniaze dávať tým, ktorí skutočne chcú podnikať, zamestnávať, zamedziť špekuláciám. A pravda, že potrebujeme ešte vysporiadať vzťahy k pozemkom, ktoré sú často predmetom, ako sa potom k tým špekuláciám vedie. A z vášho pohľadu teda vláda robí potrebné kroky, aby to tak bolo? Táto vláda má za sebou iba 100 dní a preto nechcem hodnotiť, ale viem, že práve dnes pán premiér povedal o tom, ako o krokoch, ktoré chce spraviť. Ja ho len chcem poprosiť parlament, chcem poprosiť aj vládu, aby skutočne začala veľmi, veľmi intenzívne, jasne a rázne konať, pretože situácia v poľnohospodárstve nie je dobrá. Môžem si dovoliť len doplniť. V každom prípade je veľká výzva a pred nami blíži sa zostavovanie štátneho rozpočtu. My máme za sebou niekoľko rokovaní. Včera som bol s pánom Machom, šéfom potravinárskej a poľnohospodárskej komory, s tým, že ten hlavný dialog tých hlavných zamestnávateľov s vládou je vedený. Nepodarilo sa minulý rok dostať čitateľne do štátneho rozpočtu podporu zelenej nafty, ale je tam 30 miliónov podpory. My dnes budeme uvažovať o vyššej sume. Tá konečná požiadavka podpory potravinárov a podhospodárov je dnes na úrovni 70 miliónov vrátane zelenej nafty, aby sme sa blížili k štandardom okolitých štátov, ako je to v Čechách. Myslím, že je to vec dialogu s ministrom financií. Tento zámer by nikto nespochybňoval, len to, čo visí vo vzduchu, je, že či tie všetky peniaze končia tam, kde majú, či nekončia už špekulátor. Musíte si jednu vec. Vy sa zase vraciate k tomu, ako keby tu bol pocit, že všetky európske dotácie sa strácajú v rukách podvodníkov. To percento je veľmi nízke. Sú to nejaká škodovosť na úrovni 2-3%, myslím, pán predseda vlády. A treba si povedať, aj tá škoda, ktorá vzniká pri tej dotácii, napríklad konkrétne to medializované letisko, to bolo 400 alebo 200 eur. 200 eur. Ja nepodceňujem žiadne euro, ktoré sa stratí. Len hodnota skutočne stratených peňazí pri čerpaní je jedna vec. Ono ich nebolo veľa. Ale druhá vec je, ako systémovo riešiť podporu pôdohospodárstve a potravinárstve, jednak výrobcov, spracovateľov, jednak nastaviť pravidlá pri hospodárení s pôdou, s pozemkovým fondom. To sú veľké veci, ktoré treba vyriešiť a to nie je otázka ani 2, ani 10 rokov. To sú problémy, ktoré sa tu ťahnú. Tak skúsme ťahnúť sa, a skúsme ale v tom urobiť možno bodku takú. Stihnete to urobiť do konca volebného obdobia? Urobíme všetko preto, ja ako predseda vlády vás môžem uistiť. A mňa napríklad ako predsedu vlády veľmi zaujíma, kde tie peniaze tečú. A my s pani ministerkou pracujeme na zozname. Jasne. Tých dát je obrovské množstvo, ale my chceme naozaj vedieť, čo sú to za firmy, akú výmeru obhospodarujú, koľko berú z únie, koľko berú z rozpočtu, ale potom ma zaujíma aj iná vec. Nie len koľko berú.
koľko ľudí zamestnávajú, ako hovorí pán prezident, či vôbec niekoho zamestnávajú, či vôbec majú aj nejaké tržby, či aspoň seno predajú, alebo aspoň či vôbec niečo aj robia. Pretože budeme, a budete veľmi milo prekvapení, alebo nemilo teda by som povedal, že koľko nájdeme ľudí, ktorí len poberajú, ale tržby majú nulové, respektíve ich tržby sa rovnajú len dotácii, pretože sa len mulčuje na tej pôde tak. A nič sa nevyrába a nikoho ani nezamestnávajú. Dobre, kedy a toto bude musíme zverejniť. Plus ďalší balík opatrení, ktoré pani podpredsednička vlády má nachystané. Viete, my bojujeme za našich farmárov, poľnohospodárov teraz momentálne, ale naozaj veľmi zúrivo na pôde Európskej únie, kde opäť niekto chce škrtnúť peniaze aj pre slovenských farmárov. Čiže musíme bojovať tam. Bojujeme s dvojitou kvalitou potravín, kde pani podpredsednička naozaj bravúrne zvládla celú tú diskusiu. Doma máme tieto problémy, ale prosím, v každej diskusii by sme mali byť spravodliví. A už to bolo my traja najvyšší ústavní činitelia. To znamená, áno, musíme hovoriť aj o problémoch, pretože pred tými sa oči zatvárať nedajú. Ale na druhej strane, prosím, nevytvárajme takýto negatívny obraz o tejto krajine. Veď už tí občania potom, čo si môžu myslieť, keď vytvárame im dennodenne obraz, že na Slovensku nič nefunguje, len sa kradne a tak ďalej. To nie je pravda. To nie je pravda. Máme vagabundov, tých musíme pochytať, veď máme 23 tisíc policajtov. Pán premiér, ale nie je práve problém v tom, že ľudia toto nevidia, že tých vagabundov pochytať nevieme. Ja pevne... Marian Kočner pred tento týždeň zase parkoval na mieste pre invalidov, povedal, že čo je vás do toho, nie som verejný činiteľ. Už to nerobil samozrejme, to prvýkrát. Podľa... Premiér si hľadá nové bývanie, býva v dome pána Baštrnáka, povedal, že vlastne ťažké nájsť pozemok, ktorý by nepredával niekto, kto je do niečoho zapletený. Tak nie je toto problém Slovenska? Spravodlivosť, pán redaktor, povedal som to viackrát, budem to hovoriť stále, nemá rozlišovať medzi tým, či ide o bohatého alebo chudobného, alebo ide o vplyvného alebo menej vplyvného. Tam má platiť pre všetkých rovnako. Padne komu niekto, padni, ale padne ľudia sa padne. Pýtajú, že kedy padne, ale komu má musíme padnúť. Sa pozrieť. A ktorý policaj zlyhal? Poďme ho nájsť, ktorý tam nebol na tej ceste, ktorý napríklad nespokutoval, alebo spokutujú na základe tej fotky dotyčného pána, že nemal povolenie, alebo nakoniec sa zistí, že on má hovorí, povolenie. Že tie pokuty platí, ale robí to tak, že nesúhlasím s takýmto okázalým sa správaním hocikoho v tejto krajine, aby sa vysmieval do očí ľuďom, slušným ľuďom, aby sa vysmieval spravodlivosti do očí. Áno, takéto jednotlivé obrazy potom tvoria možno tú verejnú mienku. Ja som len chcel povedať, že na Slovensku je aj veľa úspešných vecí. Tá krajina naozaj napreduje oproti iným krajinám ďaleko dynamickejšie. Sme ekonomickými, spolu s kolegami z V4 sme ekonomickými lídrami tohto regiónu. My rastieme podstatne lepšie ako okolité krajiny. Slovensko, keď vstúpilo do Európskej únie, malo 55% úrovne hrubého domáceho produktu oproti EÚ. Dnes sa blížime k 80% a našim cieľom je dorovnať slovenskú kvalitu života Európskej únie. Ale je asi prirodzené, že ľudia chcú mať jednoducho to všetko ešte lepšie. Určite. A my robíme všetko preto, aby to tak bolo. Ideme, prijímame opatrenia, ideme zvyšovať platy, ideme zlepšovať podmienky, ideme zjednodušiť ľuďom život, chceme zrušiť kopec takých tých bludných paragrafov a zákonov, ktoré ľudí len terorizujú a k ničomu nevedú. To sú všetko veci, ktoré ja som si zobral za svoje a ktoré, ak sa mi to podarí a budem mať podporu všetkých troch koaličných partnerov, tak vám garantujem, že tá krajina o rok, o dva bude zase ďalej, ako je dnes. A my robíme všetko preto, veď my inú úlohu a robotu nemáme. Kým prezident... Nešťastný formát, nemôžem ti skákať do reči. Kým prezident hovorí o tom, že treba vrátiť dôveru ľudí v štát, viac menej asi sa na tom nejakej forme všetci zhodneme, alebo sa zhodnete. Ale jedna vec mi nejde do hlavy, teda po tej vražde, po tom, čo sa všetko nejakým spôsobom ukázalo v takej plastickej forme, tak politická reprezentácia sa začala rozprávať o interrupciách, o stropovaní dôchodkov, o poukážkach do kúpeľov, o páleniciach najnovšie. Je to tak, že už máme vyriešené všetky problémy? Toto ste mysleli, pán prezident, keď ste hovorili, že sa vytráca nejaká vecná diskusia z politiky a jednoducho buď sú to malicherné spory, alebo možno pretekanie v populizme? Žiaľ, povedali ste to správne. Udialo sa v rámci Slovenska niečo strašné. A toto bol jeden z najťažších polorokov Slovenska v modernej histórii z pohľadu otrasenia sa dôvery ľudí v náš štát ako taký. Bol zavraždený mladý novinár, jeho snúbenica. Ukázalo sa prepojenie mafie na východe, na vládne kruhy. Ukázala sa taká tá arogancia moci. Bolo tu 100 000 ľudí protestovalo a toto žiaľ pán predseda vlády dosť prehlušilo a
všetko tieto naše výsledky, ktoré sme dosiahli, pretože skutočne toto bol jeden z najhorších období Slovenska, ktoré sme ako také mali a najťažších. Teraz, pravda, že všetci sa pozeráme na to, ako tú dôveru ľudí v štát vrátiť a je to úlohou nás všetkých, ktorí tu sedíme, aby sme sa pokúsili to vrátiť. K tomu, aby ľudia verili zase v štát, aby verili v jeho fungovanie, potrebuje vidieť jasné, ľudia potrebujú vidieť jasné a hmatateľné výsledky. Mňa osobne veľmi mrzí, ale súhlasím s pánom predsedom vlády, že vyšetriť túto vraždu môže byť problém, nie je to jednoduché. Žiaľ, aj tam došlo k viacerým pochybeniam z pohľadu vyšetrenia, ktoré som spomenul v správe o stave republiky. Takže veľa očakávam teraz o tom, ako sa bude prijímať nový zákon o polícii. Veľa očakávam aj od toho, keď diskutujeme o sudcoch a o spravodlivosti, akých kandidátov na ústavných sudcov mi predloží parlament. A ja ako prezident plne podporím každý jeden krok, ktorý či vláda, či Národná rada bude sa snažiť spraviť k tomu, aby sa tá dôvera vrátila. Ale verím, že v takejto dobe a hlavne hovoriť teraz o v úvodzovkách ako o dobrom projekte, ktorý ja som ako pochválil, ako o platení obedov, hovoriť len o tom je podľa mňa nesmierne málo. Súhlasím s tým, že máme dobré obdobie. Je pravdou, že z krajín V4 sme na tom z pohľadu rastu HDP najhoršie. Máme aj najvyššiu nezamestnanosť z pohľadu rastu HDP. Ale historicky najnižšie? Áno, ale z pohľadu susedov sme na tom z rastu z pohľadu HDP sme na tom najnižšie. Ale prosil som o to aj pána predsedu vlády a apeloval som na to, aby sme sa teraz sústredili na dôležité systémové zmeny. Ja sa pýtam, HDP nám rastie. Máme kvalitnejšie školstvo? Máme lepšie výsledky v medzinárodnom testovaní? Zomiera nám zbytočne menej ľudí? Dokázali sme pomôcť skutočne zaostalým regiónom? Je nesmierne dôležité v dobrom období, keď sa nám darí. Kedy inokedy môžeme spraviť zásadné a ťažké reformy, keď nie v období, keď sa nám darí? Pretože ďalšia kríza, a to hádam sa asi zhodneme, určite niekedy príde, tak ako prišla aj v minulosti, ale nevieme, čo ju spôsobí, aká bude silná. Teraz máme tieto nástroje. Dôležité je tieto peniaze, tento úspechy neprejesť, neprerozdávať, ale sústrediť sa na systémové opatrenia, ktoré celú tú našu krajinu posunú dopredu. A je tu debata napríklad o zastropovaní dôchodkov. Je to téma, ktorou sa máme zaoberať na Slovensku v roku 2018? A hneď vám na to odpoviem, pán redaktor. Ale vrátim sa ešte k tej vašej prvej otázke, keď ste povedali, že treba vrátiť dôveru ľudí v štát. A tu ja zase musím, pán prezident, byť trochu kritický vo vzťahu k vám, pretože ako môžeme budovať dôveru ľudí v štát, keď aj vy ako najvyšší ústavný činiteľ vo svojej správe o stave republiky nepoviete o tom našom Slovensku nič pekné. Len veľká kritika konkrétnej udalosti v minulosti. Opäť sa vraciam k tomu, že treba byť spravodlivý a bolo by bývalo fér skritizovať situáciu, ale vyzdvihnúť aj tie oblasti, kde sa Slovensku darí a kde Slovensko naozaj napreduje. Ja nebudem opäť opakovať tie veci, ale je to rast priemernej mzdy, rekordná najnižšia nezamestnanosť v histórii našej krajiny. Obrovský príchod investorov, ktorí nám dávajú vizitku, ako vnímajú Slovenskú republiku, pretože ak sem niekto príde a povie, že sem ide investovať 1,5 miliardy eur, tak asi vie veľmi dobre, ako to na Slovensku funguje a tej krajine musí veriť. V opačnom prípade by sem nikto neprišiel. Tých dobrých správ je obrovské množstvo. Pán prezident sa pýtal na menej rozvinuté regióny. Áno, našimi výjazdovými rokovaniami a opatreniami, ktoré sa prijímajú, výrazne poklesla nezamestnanosť aj v týchto menej rozvinutých regiónoch. Ale nie len tým, že vycestovali do Bratislavy alebo do veľkých miest. Naozaj sa už tvoria pracovné miesta aj v tých menej rozvinutých regiónoch. Ja sa tomu nesmierne teším. Takže ak chceme budovať dôveru ľudí v štát, musíme na jednej strane, súhlasím, prijať vždy konštruktívnu kritiku. A na druhej strane, veď tým ľuďom dajme niečo, na čo môžu byť aj pyšní, pretože na Slovensku je veľa vecí, na ktoré môžu byť pyšní a nie len byť veľmi kritický. A záver tej otázky, lebo aj pán predseda už vidím, že sa hlási o slovo. Pozrite, je to legitímna otázka. Môžeme sa na ňu pozerať cez peniaze alebo cez ľudí. A ja si myslím, že rozhodnutie o tom, že na Slovensku chceme zachovať stav, že človek, ktorý odrobí celý život pre túto krajinu
aby sa ešte v zdraví dožil nejakého rozumného veku odchodu do dôchodku a ešte si v tom dôchodku aj slušne požil, je priorita, o ktorej treba rozprávať. Strašiť tým, že či bude treba viac financovať sociálny systém alebo niečo, to bude rozhodnutie tých vlád, ktoré prídu. Prídu. Že či si to za svoju prioritu zoberú. Nemali by to teda oni Ale rozhodnúť. Ja nechcem byť vo vláde, ktorá bude súhlasiť so systémom takým, že pomaly sa ľudia odchodu do dôchodku ani nedožijú. A tu sa ako môžeme sporiť, hovorí, ale jednoducho takto. Ako Eriksa rovno išli potom zomrieť. Pozrite, vy ste boli digitálnym lídrom už teraz, neviem, či teda nemáte nejakú náhradničku, ale... Zostal som digitálny premiér, som si digitálny premiér ste. Rozmyslel. Budú v roku 2038 ešte sústruhy, už teraz tlačíme domy na 3D tlačiarne. Samozrejme, že budú úplne nové typy povolaní, ktoré môžu mať zase možno nie fyzický tlak na osobu, ale psychický väčší tlak. Ja nie som lekár, ale naozaj mnoho povolaní zanikne, mnoho nových povolaní vznikne. Tá zmena, ktorej ideme čeliť, fakt, a teraz ja nechcem tu rozprávať science fiction, budeme čeliť takým zmenám, o ktorých si my to teraz ešte nevieme ani predstaviť, no, čo priniesie umelá inteligencia, čo priniesie robotizácia. Čiže je dobré dávať teraz do ústavy, že sa bude odchádzať do dôchodku? Ja súhlasím s tým, pretože ja napríklad ako občan dnes ani neviem, kedy by som mal ísť do dôchodku, lebo to sa ešte nevie v mojom prípade, lebo to vám oznámia niekedy 5 rokov alebo 3 roky predtým, ako idete sa stať dôchodcom, že ako vám to vypočítali. Dobre, veď ja budem pracovať, dokedy treba pracovať, a pokiaľ budem vládať a zdravie mi dovolí, ale máme dnes generáciu ľudí, ktorí odrobili naozaj 40-50 rokov, zaslúžia si, aby vedeli, že tu je koniec a tu, keď prídeš, máš právo konečne si oddychnúť a užiť si aspoň pár rokov dôstojnej staroby. V tomto je môj postoj úplne jasný a súhlasím ale s tým, že by súčasťou tohto opatrenia mohla byť aj klauzula, že sa v pravidelných intervaloch vzhľadom na demografický vývoj a stav verejných financií k tomuto opatreniu každá vláda musí vrátiť a o nej diskutovať ešte predtým, ako ten rok nastane. Pán predseda, prišiel váš čas v tejto chvíli. Ďakujem pekne. Ťažko sa diskutuje s prezidentom a predsedom vlády, lebo ťažko sa im skáče do reči. Ja skúsim skrátke. Ja si myslím, že treba zhodnotiť stav, kde sa Slovensko nachádza. Naozaj z rámci krajín V4 sme tým ťahunom. To sa netýka len Schengenu, ale eurozóny. Dovolite, pán predseda, dám tam ešte to, čo som sa pýtal, že či politická reprezentácia sa fokusuje naozaj na najdôležitejšie témy. Nie, politická reprezentácia sa na to fokusuje, médiá sa na to fokusujú. Pretože robiť takú popularitu hlúposti, ktorú navoľhuje LSNS, si myslím, že je úplne zbytočné a nesystémové. A len potom narastajú percentá týmto nešťastníkom. Ale chcem povedať, na čo sa máme fokusovať. Máme sa fokusovať na to, v akom stave sme a aké Slovensko chceme opäť o 10 rokov. Možno nie šťastne to nazývali komunisti plánovaním, ale systémové plánovanie v štáte má svoj význam. Aké chceme Slovensko z hľadiska tvorby HDP? Máme dnes rozvoj automobilizmu, ktorý nám závidia. Máme veľký handicap v oblasti potravinárstva a pôdohospodárstva, ale aj cestovného ruchu. Len 3% HDP je tvorené z cestovného ruchu. Preto som rád, že ideme robiť rekreačné poukážky, znížime DPAčku, investičné stimuly. Musíme sa rozprávať o cyklotrasách, napríklad ako zlepšiť systém vyvlastňovania. Máme 83 miliónov teraz na ministerstve pôdohospodárstva. Nevieme vyčerpať financie na stavbu cyklotras, lebo každý, kto má práve milimeter pôdy niekde, tak blokuje. Nielen diaľnice, blokuje aj výstavbu cyklotrasy. To znamená, pozerajme na okolité štáty, ako je Rakúsko, kde naozaj až 30% HDP je tvorené. Aké chceme Slovensko 5 rokov? Sociálne silné, so dobrým školstvom, zdravotníctvom, s regionálnymi nemocnicami, s určitým typom škôl. Čo je hriech? Za 28 rokov na Slovensku nebol postavený kilometer novej železnice. Len žijeme z podstaty, čo sa týka aj škôl, aj nemocnic. Naozaj urobiť všetko preto na výstavbu nemocnice. A čo si to vyžaduje? Slušný politický a korektný dialog. To znamená, politika sa musí vrátiť k diskusii o probléme. Nie k teatram na tlačových besedách, o kriminalizáciám, vyťahovaní mediálnych bubliniek. Tu musí tá podstatná časť národa nájsť konsenzus pri výstavbe toho štátu, aby sme si jasne definovali, aký typ štátu, sociálne orientovaného si myslím, s dobrým školstvom a zdravotníctvom chceme. Pretože je nemožné, aby sme nemali prirodzený systém obnovy infraštruktúry. Je nemožné, aby sme nemali stanovené percentá obnovy železničných tratí a robili hokusy, pokusy pomoci raz potravinárom. Čo naozaj... ale ako teda, poviem to ako občan, že
ja som tu teda prediskutoval takmer 5 rokov a stále dookola viac menej o tom istom. Ale že teda stále treba buď niečo analyzovať, alebo pán ešte niečo prediskutovať. Zúcti k vám je iné mať moc, ako má Robert Fico 4 roky a presadzovať pri zmene štátu tieto veci aj iné, či je to koalícia, alebo to boj s opozíciou, alebo aj s inými, tieto veci robiť. Každý má nejakú predstavu o štáte. Ja vám dnes hovorím o tom, keď sa pýtate z pozície aj predsedu Národnej rady, aj z predsedu politickej strany, čo chýba v spoločnosti. Slušný a odborný dialog. A to, že ste tu počuli milióny názorov rôznych politických strán, to vám neberiem. Samozrejme, je to otázka potom politickej moci, podpory, otázky financií štátu. Dnes štát má na veľa rozvojových projektov. Čo je na tom zlé, že sa bavíme o nových rozvojových projektoch, od podpory, že si dovolíme experimenty z DPH? Ľudia chcú vidieť výsledky. Ale ľudia budú cítiť a cítia výsledky. Poďte so mnou do Srbska a uvidíte, koľko kilometrov sme pred nimi vo vývoji. Poďte so mnou do okolitých štátov a pozrite sa, my nebuďme stále tragédii. Niečo Slovensko dosiahlo. Urobilo sa veľa systémových chýb. Ale áno, ale to je ľudská vlastnosť. Ľudia majú mať právo túto požiadavku mať sa lepšie a viac. Ale treba si aj uvedomiť, kde sme. Ešte veľa rokov je pred nami práce. Ale z okolitých štátov sme na nejakej úrovni. A máme vzor veľmi vysoký. Nemecko, Rakúsko. Ale poďme veľa vecí od nich odkúkávať systémových, ktoré tu nefungujú. Aj z hľadiska lokálnych penziónov, kvality, podpory vín, závidím ich hojrgery, kde si naozaj môžu bez pokladničky, bez registračnej pokladnici predávať miestne produkty. Ale veď, áno, poďme im to plniť. Ale oni nás budú hodnotiť pri voľbách, konkrétne nás, ktorí sme za politické strany. Ale vyzývam aj inú elitu národa z médií, prezidenta, všetkých, debatujme o tých veciach, ale politika nemôže ďalej pokračovať, ako ide, že tu riešime interrupcie a ešte na tom získa Kotleba ďalšie percenta. Pán prezident, vy často hovoríte aj o tom, že chýbajú tie výsledky, že možno je aj voľa, ale výsledky nám chýbajú. Páni hovoria, že máme aj výsledky. Tak kde, asi niekde máme a niekde nemáme. Kde vám teda chýbajú tie výsledky? Ja som... V predošlých správach o stave republiky sa veľa venoval školstvu. Veľa som sa venoval zdravotníctvu, rómskej problematike a žiaľ, je mi to veľmi ľúto, tie hmatateľné výsledky tam nie sú. Ako som povedal, my nemáme vzdelanejšie deti. Stále neriešime predškolskú prípravu detí, hlavne zo sociálne chudobných oblastí. Tie hmatateľné výsledky nemáme. Máme, vieme definovať problém. Často vieme aj, aké sú riešenia, ale čo nám na záver chýba? Chýba nám na záver, aby sa to skutočne dotiahlo do konca. A keď sa niečo postaví ako priorita, ak je niečo priorita, tak dám na to najlepších ľudí, dám na to prostriedky, ale očakávam, že dovtedy a dovtedy sa veci splnia. Nechcem pripomínať diaľnice, ako malo byť skončené pred x rokmi. Proste my zadefinujeme, toto je priorita, ale zrazu sa to stráti. Pri školstve máme teraz obrovský problém. Stále. Myslím, že počas môjho prezidentovania boli štyria ministri školstva. Štyria ministri školstva. Koncept, za ktorý by sme sa, my viem si predstaviť, že si všetci traja sadneme a povieme, toto je výborný koncept zmeny a reformy školstva, poďme to robiť ako víziu a toto sú kroky. A toto je návrh, trebárs? Toto z mojej strany určite návrh je tak, ako sme traja najvyšší ústavní činitelia pred rokom definovali jasne naše postoje k Európskej únii a k Severoatlantickej aliancii. Ja si viem veľmi dobre predstaviť a veľmi rád sa pridám ku každému takémuto posolstvu, ktoré, ale tak ako ste povedali, jasne zadefinuje, že do daného času potrebuje mať výsledky. Ľudia potrebujú mať hmatateľné výsledky. Hmatateľné výsledky, také, na ktoré budeme môcť byť všetky hrdí. A ja s obrovskou radosťou pochválim každú stranu, každú vládu, každé rozhodnutie parlamentu, ktoré tieto výsledky bude mať šancu priniesť. Ja poviem jednu vetu, odpustím, pán predseda. Práve je dôležitý materiál, ktorý schválila vláda na poslednom rokovaní z koncepcie rozvoja, ktorý bude veľkou diskusiou a konfrontáciou s ministerkou školstva a širokou verejnosťou. Ale ja som mal včera u seba zástupcov odborov školstva, ktorí oceňujú zmenu systému odmeňovania, to, že sa nižšia rôzne tarifné stupne, že sa
naozaj štát hlási k povinnosti mať minimálnu mzdu, tak ako predpisuje súkromnému sektoru. Ocenili najväčší nárast miest v tomto regióne. A samozrejme, už po náraste miest, lebo to bolo vždy na začiatku najväčší problém, prichádza aj tá práca reálna, a to je diskusia. Aký typ školstva, či ideme systémom Fínov. Potom ďalšia vec je, áno, budú musieť prísť aj opatrenia vo vzťahu k vysokým školám. Naozaj, tu je veľký pokrok. Národná rada schválila jeden úžasný zákon v oblasti duálneho vzdelávania. Ja som bol rád, že takmer 120 poslancov to podporilo. A mohli by sme aj plno veci. Niečo sa hmatateľne chytiť dá a niečo je systémová práca, ale naozaj problémom si myslím do budúcna je, aby v tých zásadných veciach, a to sú koncepčné veci pre Slovensko, našla sa spoločenská zhoda bez ohľadu na to, kto bude minister, lebo život ministra je veľmi krátky, stačí jeden hlúpy článok a pokazí to život nielen ministrovi a jeho rodine a skončil, ale aby musel ten ďalší minister už pokračovať tej práci, ktorú ten minister začal, kde je spoločenská zhoda. Áno, Slovensko potrebuje mať svoju víziu. A ja ako predseda vlády popri tej dennej agende chcem pracovať na tom, aby sme v krátkej dobe do niekoľkých mesiacov mohli naozaj diskutovať odborne, kde chceme to Slovensko v 2030. A potom tie ciele nemeňme. Môžu sa meniť nástroje na základe toho, aký typ vlády príde. Pravica, lavica, každý používa iné nástroje. Čiže môžeme sa líšiť v nástrojoch, ako dosiahnuť ten cieľ, ale ten cieľ by nemal byť už menený, pretože to potom kolíše s tou krajinou. Áno, viete, ja som bol chvíľku minister školstva. Tie platy zvyšujeme každým rokom viacej ako všetkým ostatným v tejto krajine. Pán redaktor, vysvetlite mi, ako je možné, že teda všetci hovorili, že problém sú platy. Každý rok zvyšujeme tým učiteľom platy. Teraz im ideme zvýšiť zase. Ešte im o rok zase zvýšime. To bude enormný nárast. A tie deti každé dva roky čoraz menej a menej rozumejú čítanému textu v rámci porovnávania písa. Ako je to možné? Veď to je na tomto najzaujímavejšie. A čo s tým má plat? A keď teraz tak akože im dám na 500 eur viac, vy, tak ešte... Bývalý minister školstva. No, ja si myslím, že áno. Učíme ich to, čo máme učiť. Učíme ich tak, ako ich máme učiť. Ja si učiť. Myslím, a opäť budem zase nepopulárny v očiach pedagógov, ja si myslím, že prichádza čas, kedy štát, keď už začína naozaj nadštandardnejšie oproti bežným zamestnancom platiť pedagógov, konečne začne vyžadovať aj kvalitu výkonu tej práce. Pretože pravdepodobne máme možno zlé osnovy, ale pravdepodobne možno, že máme aj časť nekvalitných pedagógov. Aj to môže byť otázka. Veď tak ako máme nekvalitných sudcov, právnikov, ako máme aj nekvalitných policajtov niektorých, tak musíme si všade urobiť poriadky. Ale ja som tu svojho času ukázal taký inzerát, že... A mnohí ľudia sa na mňa urazili, ale myslím, že skôr išlo o to, že... Nechcem som to povedať tak, ako to vtedy vyznelo, ale ťahač vláken má nástupný plat 1050 eur a vysokoškolsky vzdelaní ľudia, ktorí majú učiť, majú nástupné platy okolo 600 eur. A preto ideme to zmeniť. Neurážam ťahačov vláken, zaslúžia si oveľa viac peňazí, ale nezaslúžia si tí učitelia vo finále ešte viac. Zaslúžia. Minister Richter mi povedal, že na úradoch práce to sú tí úradníci zarábajú takisto 600. Čiže ako sa štát stará o svojich zamestnancov, keď hovorí v druhej vete, najmä západné platy? Áno, ale to už teraz sa ide zmeniť. Ideme dvakrát po sebe výrazne zvýšiť platy všetkým zamestnancom štátnej a verejnej správe, aby už neplatilo viac to, čo ste povedali vy. Aby pre štát takisto pracovali šikovní ľudia a odborníci, aby nám ich nekradla súkromná sféra a potom zostane pre štát už len pracovať ten, kto možno nemá inú možnosť. Ideme výraznejšie zvýšiť ďalej platy pedagógov. Pripravujeme pre budúci rok s pani ministerkou špeciálne opatrenie na zvýšenie nástupných platov učiteľov. Áno, ja si želám, aby na pedagogické fakulty išli tí najlepší študenti a aby potom išli robiť učiteľov a musíme ich motivovať nástupným platom. Čiže ide dojsť k zmene. Nemocnice. Áno, častokrát je to emócia, ale viete, my dnes, a to tiež málo kedy hovoríme, každému občanovi na Slovensku, aj tomu, čo neodviedol štátu ani cent na odvodoch a na daniach, lebo možno nikdy nepracoval, štát vykoná aj transplantáciu obličky, ak je to v záujme jeho záchrany života. A to stojí milióny eur. A urobí to ten štát. A urobí to častokrát v špičkovej operačnej sále a operuje ho častokrát špičkový odborník, ktorý dokonca prednáša na americkej univerzite. Ale potom sa stane čo? To nevidíte, lebo ste v narkóze a urobia vám perfektný zákrok, ale potom vás dovezú do splesnivenej izby s prepáčením a na 40-ročnej posteli ležíte. Tak potom, aký vy máte dojem? Sice máte novú fungujúcu obličku, tešíte sa z parádneho zákroku, ale dokazí ten dojem to, že si musíte priniesť toaletný papier, ešte aj teplomer z domu pomaly, musíte ležať na 30-ročnej starej posteli, pozerať sa na rozpadujúce okna.
Preto sme ohlásili na nasledujúce roky vrátane tohto najmasívnejšiu investíciu do vybavenia nemocníc v histórii Slovenska. A to budú zase tie viditeľné výsledky, keď budete vidieť, že obmeníme skoro viac ako polovicu všetkých postelí v našich univerzitných nemocniciach. Tam ich máme 21 tisíc. To budú všetko veci, ktoré mesiac po mesiaci postupne ľudia budú cítiť, vidieť. A pevne verím, že to ocenia, pretože to robíme pre nich. To nerobíme pre seba. Pán premiér, robíme pre nich. Budete svedkami naozaj vážnych, pozitívnych ocení, zmien. Každý to ocení, ale reprezentujete politickú stranu Smer, tá prišla k moci v roku 2006. Prečo to musí prísť takýto ozdravný plán v roku 2018? Ja mám na toto vždy už teraz takúto odpoveď. Že pán redaktor, mne už tieto otázky a odpovedať na to, čo bolo a prečo bolo, ako bolo, to nepomôže ani krajine, ani vám, ani nikomu, čo tu sedíme. Mojou úlohou je, som premiér 3 mesiace tejto krajiny, a dávam do toho svoj osobný vklad, kde by som to Slovensko chcel spolu s mojimi koaličnými partnermi doviesť. A to je moja úloha a ja sa už budem pozerať len dopredu, pretože mne pozerať sa dozadu fakt nepomôže a ja si budem plniť úlohu vždy na tej pozícii, na ktorej som najlepšie, ako je. Dnes som premiér, mám udávať nejaký tón. Vidím politickú stranu Smer, ktorá je tu od roku 2006, krátkou predstavkou. A v 2018 mi tá istá strana hovorí, že teda konečne zlepší nemocnice. Ako... Ale ja vám to nebudem hovoriť. Ja to idem spraviť. Pádom, dobre, tom je teda ten rozdiel. Tým je to vybavené. Takže kedy to budeme vidieť na vlastné oči? A nie všetko sa dalo urobiť aj vtedy. Zase by som nebol nespravodlivý. Fakt, aj za predchádzajúcich vlád sa tá krajina Slovensko posúvalo naozaj dopredu a mnoho vecí sa urobilo. Nie na všetko boli peniaze, veď viete, my sme museli skresať deficity. Zoberte, že Slovenská republika dnes bude v roku 2020 hospodáriť už s nulovým deficitom, ak sa na tom dohodneme. To znamená, že už nebude generovať žiadne dlhy, už si bude splácať len staré pôžičky a nebude sa to už generáciami. Posúvať? A to je vážny zásah. Tento plán sa nebude posúvať? No, taký plán nie je na stole. Je plán deficitu na rok 2019 a na rok 2020 pôjde do parlamentu návrh s nulou. Samozrejme, že sú krajiny, južný sused bude mať deficit možno 1,6%. V našom prípade by to znamenalo, že 1,5 miliardy môžeme okamžite z rozpočtu uvoľniť na nejaké opatrenia. Takže to si treba tiež zvážiť, čo je na prospech krajiny. Buď nulové hospodárenie ako fetiš, OK, Slovenská republika sa tým píši a je oceňovaná na medzinárodnej úrovni. Na druhej strane potom zasa záujem tej krajiny, že čo urobiť? Držať ten fetiš alebo viac investovať do ciest, do nemocníc, do škôl. Ale to už je debata samozrejme na širšiu politickú diskusiu. Beže nám posledné minúty v tejto chvíli. Chcem to prepojiť teda, lebo na našom pracovnom trhu sa ukazuje nový fenomén. Máme veľmi veľa voľných pracovných miest a zrazu nám chýba adekvátna pracovná sila, kvalifikovaná. Zrejme si neporadíme bez cudzincov na Slovensku, čoraz väčším počtom cudzincov. Aj keď z toho priemyslu sa ozýva, že by to malo byť už nejaké krajné riešenie. Včera som mal debatu s predstaviteľmi automobilového priemyslu, ktorí hovoria, že bežia rekvalifikácie, funguje už duálne vzdelávanie, má prvé teda výsledky a malo by byť čoraz lepšie. Ale zrazu sme, pritom aj vy to sám hovoríte, že zrazu budeme potrebovať zdravotné sestry, možno z Bulharska, z Ukrajiny. Mení sa teda aj to, ako sa budeme stávať k migrácii, pán prezident, v tejto chvíli? Bude to obrovská téma budúco týždňového samitu Európskej únie, ku ktorému sa potom dostane zase cez premiéra. Ale to, čo tu odznelo pred voľbami parlamentnými, keď jednoducho z migrantov sa stala veľká téma, zrazu sa ukazuje, že tedy sme sa báli, že nám budú kradnúť robotu a teraz bez nich vlastne nebudeme vedieť fungovať? Tak v prvom rade k samotnej migračnej otázke kvóty, ktoré vtedy sa pokladali za riešenie, sme všetci myslím, tak ako tu sedíme za týmto stolom, sme povedali, že toto vôbec riešením nie je a to sa aj ukazuje. My ako krajina si musíme povedať, koľko ľudí máme, čo vyžaduje priemysel a ktoré profesie nám chýbajú. Pravda, že ideálne je, pokiaľ dokážeme našich ľudí, ktorí pracujú v zahraničí, dostať naspäť. Diskutovali sme o dôchodcoch. Nemáme opatrovateľky. To je podľa mňa najväčším problémom, najväčším takou starosťou všetkých starých ľudí. Dnes oni neriešia, či majú ísť o pol roka skôr alebo neskôr do dôchodku, ale ako tú starobu dôstojne prežiť, to sa o nich postará. To znamená za prvé vytvárať všetky možné nástroje preto, aby sme ľudí, ktorí mali vonku, dostali naspäť. Ale ani to nemusí stačiť. V Poľsku vytvorili veľmi účinný nástroj, pracuje tam viac ako milión Ukrajincov. Fantastických inžinierov, lekárov a tak ďalej. Čiže ak my vyhodnotíme,
ak vyhodnotíme, že nám chýbajú určité profesie, mali by sme byť veľmi aktívni v tomto smere a povedať, áno, chceme tu kvalitných možno inžinierov, kvalitných technikov a otvoriť sa trhu a povedať, tak ak máte ľudia ku nám chuť ísť žiť, čo, na čo môžeme byť pyšní, ak ku nám chcú ísť pracovať ľudia z iných krajín, čo v minulosti skôr my sme vždy odchádzali, na to môžeme byť pyšní a otvoriť tento trh a diskutovať ale veľmi cielene, regulovane a s jasnou stratégiou, čo naša krajina potrebuje. Vy ste sa teda z toho Srbska vrátili, pán predseda. Množstvo Slovákov srbských odchádza práve sem. Základe, vlastne začínajú tu nový život. Množstvo Srbov sem prichádza. To je tá najpočetnejšia skupina ľudí z mimo, teda z tzv. Tretích krajín z Európskej únie. Budeme potrebovať cudzincov? Ja by som hlavne problém migrácie, ktorá bola minulý rok, nesplietal s potrebou pracovnej sily. Je dôležité, že Slovensko hľadá svoje rezervy. Dôležitý zákon o duálnom vzdelaní je jedna vec. Druhá vec, tu máme veľmi silnú rómsku komunitu. A ďalším problémom je, že tu je veľký problém exekúcií. Veľa ľudí si nevie uzavrieť pracovný pomer, pretože je neustále prenasledovaná exekútermi. To sú problémy, ktoré budeme riešiť doma a hľadať rezervy ešte vlastných pracovných síl. Čo sa týka zahraničia, je pre mňa prirodzené, že naši krajania, ktorí v 17., 18. storočí a väčšinou 18. a 17. storočí odišli aj na južnú zem a ovládajú slovenský jazyk, si hľadajú to prvé uplatnenie z týchto štátov, kde si zachovali krásnu slovenčinu, bol som medzi nimi, som na to neskutočne hrdý, že prichádzajú na Slovensko. Ale je samozrejme, že musí dojsť aj zmena myslenia na Slovensku z hľadiska mentality a spolužitia s prisťahovalcami, ich etablovania v spoločnosti. Ale naozaj by som prísne rozlišoval migráciu a pracovnú silu. A samozrejme, to je aj otázka potreby a kvalifikácie pracovnej sily. Určite je cesta tak, ako idú Poliaci, ale vidím ešte aj možnosť rezerv. Pokiaľ prídu aj veľké investície, a želám si, nech prídu na východné Slovensko medzi Prešov a Košice, je tam veľká možnosť využitia pracovných síl z Ukrajiny, ktorá je takisto za povšimnutia, ale treba ten problém riešiť komplexne, ale v prvom rade mať na pamäti ešte tie osoby alebo ľudí, ktorí v štatistikách unikajú. Lebo síce tie percentá vyzerajú pekne, ale myslím si, že v regiónoch aj veľa ľudí je škrtnutých z evidencie alebo sú v zahraničí. Rozmýšľať, ako vrátiť aj našich ľudí, mladých, žijúcich v zahraničí domov, to bude veľká výzva pre vládu v najbližšom období. Budúci týždeň a možno už aj počas nášho nedeľného vysielania budete riešiť s európskymi lídrami palčivé témy. Čo sa očakáva od tých najbližších stretnutí, pán premiér? Na úvod len uzavriem tú tému. Súhlasím s tým, čo povedali obidvaja najvyšší ústavní činitelia, že Slovensko musí najprv vyčerpať domáce rezervy a potom v rámci potreby dovozu pracovnej síly veľmi cielene, regulovane, a len presne podľa potrieb národného hospodárstva a firiem doviesť ľudí, ktorí by tu mohli naplniť tie pracovné miesta, keď už nebudeme schopní ich naplniť vlastnými silami. Čo sa týka ale migrácie ako takej, tu musím ešte raz veľmi dôrazne, aby to nikto náhodou nespojil, že meníme názor, definovať postoj Slovenskej republiky. Slovenská republika a ja budem prezentovať zásadný postoj odmietania akéhokoľvek povinného prerozdeľovania migrantov. Musí platiť, že my ako suverénna krajina budeme rozhodovať o tom, kto do tejto krajiny môže prísť a kto tu v tejto krajine bude žiť. A nie, že nám to rozhodne nejaký bruselský úradník z titulu nariadenia a povie 5000 ľudí, o ktorých ani nevieme, kto sú, čo sú, sem prídu. Je táto možno, že ste stále v hre? Že ešte bude okolo toho ten spor? Chvala Bohu, že sa potvrdzujú naše slová. Kým predtým sme boli za zlých a V4 bola akoby na pranieri a ostatné staré demokratické členské krajiny EÚ nás pranierovali za neochotu byť solidárni, aj keď my sme svoju solidaritu prejavovali inými spôsobmi. Dnes už aj medzi nimi. Samozrejme sa tie názory menia. Vidíte veľký stret názorov priamo v Nemecku, ktorí boli lídrami tých povinných kvót a migrácie. Takže bude to ťažký summit. Nie som si istý, či vôbec otázke migrácie dojde k dohode. Pozícia Slovenska je sústrediť sa maximálne na ochranu vonkajších hraníc Európskej únie, ale fyzickú a poriadnu. A mať jasný systém, čo ideme robiť s tými ľuďmi, ktorých zachytíme na ich ceste alebo pri snahe prekročiť hranice Európskej únie, kde ich umiestnime a ako sa s nimi bude narábať a vytvoriť naozaj záchytné miesta tam, kde tie problémy vznikajú, aby sme demotivovali tých častokrát chudákov ľudí, aby sa vrhali na tých loďkách do toho mora, častokrát prídu o život a nakoniec na nich zarobia len pašeráci, ktorí ich zinkasujú.
a ktorí vlastne rozhodujú o tom, koho kde dovezú a sú naozaj rukojemníci týchto pašeráckych gangov. Čiže to je naša pozícia. Slovensko je ochotné prispieť ďalšími prostriedkami do fondov, ktoré majú pomôcť Severnej Afrike alebo iným lokalitám. Slovensko je pripravené poskytnúť ďalšie policajné zložky, vojenské zložky, techniku, pomôcť krajinám, ktoré sú na tej prvej línii. V prípade potreby opäť pomôcť Rakúsku alebo inej susednej krajine s našim zariadením v Gabčíkove, kde vieme dočasne preubytovať a prestravovať azylantov, ktorí žiadajú o pobyt v tej krajine. Ale nikdy nedopustím ako predseda vlády a mám silnú podporu v rámci celej koalície, aby sme podľahli nejakým tlakom povinných kvót. To už je jednoducho nepriateľné a budem vám môcť povedať, keď sa vrátim z Bruselu, ale očakávam, že to bude ťažké, dlhé, nočné, komplikované rokovanie. Spravodajstve. Ešte mi dovolte, páni, takú záverečnú. Som sa vás, bolo to aj v tom zostrihu na začiatku. Nebudete prezidentom? Ja už radšej nepoviem nič, ale priznám sa, tu chcem povedať naozaj veľmi vážne. Počuli ste, že mám ešte chuť a odhodlanie naozaj pre tú krajinu urobiť, čo len budem vládať a čo bude v mojich silách. A nie som si istý, že to všetko, čo by som chcel posunúť k lepšiemu, sa dá robiť z pozície prezidenta Slovenskej republiky vzhľadom na kompetencie prezidenta. Pánenko, chcete byť premiérom? Ja som povedal, že ja chcem byť úspešný zo Slovenskou národnou stranou. V najbližších voľbách pre mňa bol úspech, že sme sa dostali do Národnej rady. A chcem byť tou stranou, ktorá bude v dejisku. A ešte si myslím, že o to budeme musieť zabojovať. Ale každý predseda politickej strany musí mať v sebe ambíciu zo stranou uspieť. A ten, kto vyhrá voľby, len ten môže snívať o tom byť premiérom. A paradoxne rovnaká otázka pre vás v tejto chvíli, pán Kiska. Chcete byť premiérom v budúcnosti? Čo chcem, ako chcem ďalej pomáhať našej krajine, čo určite budem. Tak ako som povedal, oznámim po komunálnych voľbách. Veľmi intenzívne premýšľam, stretávam sa s ľuďmi, radím sa a určite tejto krajine budem pomáhať. Páni, veľmi si vážim, že ste prijali pozvanie do tejto debaty. Ďakujem prezidentovi Andrejovi Kiskovi. Ďakujem predsedovi Národnej rady Andrejovi Dankovi a premiérovi Petrovi Pellegrinimu. Bolo mi cťou. Podotýkam, že dnešné vysielanie sme nahrávali mimoriadne v stredu popoludní pre nabitý pracovný program našich hostí. A dovolte mi byť ešte osobnejší na záver, pretože toto bola moja posledná relácia. Od septembra ma vystriedá Jozef Hajko. Priznám sa, že nikdy nepochopím, prečo sme si na Slovensku zvykli riešiť politiku pri nedeľnom obede, ale zároveň viem, že na mnohé z tých predošlých nediel nikdy nezabudnem. A zostávajú mi v hlave dve otázky, ktoré som položil na začiatku. Či robia politici to, čo od nich očakávame, alebo iba hovoria to, čo od nich chceme počuť. Bolo mi cťou a pozdravujem na celé Slovensko.